No a teraz ideme vyskúšať túto, postaviť stolík, hej. To je test funkčnosti stolíka, hej. Lebo to sú naše mladé pušky, hej. Tak majú ostatní, hej. Tuto vyvíjem. Tak naučíme ju skladať stolík. Dobrý. Vám ešte nezakázali vstup? Dobre. Viete. To zatiaľ tam ešte nesme, viete. Ne, však to je teraz na ústavný. A vidíš, na ústavný súd to pôjde. Ale včera som pochopil jednu vec. Oni povedali, že mi skončila platnosť. Takže ja im teraz povedal novú žiadosť ešte, vieš? Žiadny argument neexistuje. Neexistuje argument. Toto, čo dala trestné oznámenie na mňa Nikolsonova, hej? Ale policia mi odpovedala, že všetko je zastavené, skončené. Hej? To je objekt, ktorý to tam... Idem tu podať žiadosť. Přelezl sem plot, zúšnerovací boty, vojáčku, co ti je, máš ruce z železa. Oni mi povedali, že platnosť môjho preukazu vypršala. Hej? Čiže Guzman začína špekulovať. Nie, že on mi zakázal. Daňový preukaz skončil. No, takže daňový ide vyskúšať druhú vec, lebo od toho momentu sa budeme môcť vyvíjať ďalej. Hej? Že mi podáme novú žiadosť o akreditáciu. Tak idem to iba podať, dáme mu pečiatku. Hej? Na smrť a na život nás rozdelili ploty. Tomu, kdo přežije, těžko se přelézá. Dobrý. Taký vyzerá jak sajfa. Už myslel, že sajfa je ide. Tak. Ale ináč sa dnes prvý, kto mi to povedal. Áno. Veľko ide. Dobrý, zdravíčko. Dobrý. Na poště od slečny dostal jsem telefonní seznam. Je mi tak zbytečný, já nikoho tu neznám. Jsem jako cizí host, venku za touhle branou. Človíčku naschledanou, ahoj a naschledanou. Jsem jako cizí host. S pánom Jurzicom. Ja vonku. Dobre, ďakujem zatiaľ. Pane Jurzicu, Vás je Saska Kurník. Každý si už vymyslí, vás je Sasku robím. Nenávazky vám na pánu Jurzicu. Pán Jurzica, nemôžem vyrušiť, že by ste... Už skoro mám všetkých saskárov, mám aj kolegyňu už mám. Už vy mi chýbate skoro. Viete čo? Na 3 sekundy idem. A máme rokovania. Áno. Musím byť aj v sále. Jasné. A vy neviete, budete sa musím rozhodnúť alebo zvážiť, či by ste mi dali podpis na tú kandidatúru na prezidenta ako poslanecký? Viete, máme stratégiu klubu. Ja viem, ale však práve preto, že vy ste, máte mistríka a vy musíte byť tak presvedčení o tom mistríkovi, že môže byť takých 100 kandidátov ako ja, hej, a že aj tak ho porazíte. Hej, však ja vám tam nebudem vrať čísla, ja skoro odoberiem čísla, každý hovorí Harabinovi, odoberiem čísla, tak dajte mi hlas a zbavíte sa supera Harabina napríklad, viete nejako. No dobre, tak máme dlhú čiaru medzi sebou, ja počkám, kým už budeme, alebo niekedy vás vonku počkám a mi to vysvetlíte, porozmýšľajte zatiaľ, hej? Lebo kolegov už som podával, ešte bar mi chýba. No, vy ešte nesli stratený prípad. Konkurec si nám aj skvalitne výber. Ale sa dohodíte na klube, aspoň dvaja mi dajte, viete, aspoň jeden, dvaja. Už aspoň to by bola nahražka, niečoho. Kontrolia moderní ekonomia. No. Tak. No. Tak sa to skúste. No. Tak, dobrý. Dobre. Ideme. Ideme vonku vyskúšať postaviť stánok. Iba pokusne. No a iba vysvetlím, že kým som tu. Včera tu bol super, že sme prišli včera do parlamentu. Lebo včera som zistil, to mi cvaklo. Jak pozerali do počítača, mi cvaklo. Hej. Oni povedali, platnosť preukazu skončila, nie? Tam je skončená platnosť preukazu, že neplatí preukaz asi. Kolega tu bol včera. Ja som vám to nepozeral. Kolega tu bol a mi povedal, ale však vám už skončila platnosť. Takže tedy mi napadlo, či ten Guzman nešpekuluje tak, nie? Že on iba ukončil platnosť a teraz čaká, kým príde nová žiadosť. Takže dali sme novú žiadosť, lebo my teraz kľúčový moment potrebujeme, buď ju príjme, alebo zamietne vstúpe do parlamentu, ale od toho momentu my máme 2 mesiace to podať na ústavný súd a tak ďalej, alebo žalobu sa domáhať vstupu a tak ďalej.
Ba som myslel, že on to nebolo vážne, ten marec, vieš, tak ja som naprešil o lehotu, neviem. Takže teraz je nová žiadosť, ak nám zamedzí vstup, teraz budem môcť sa obrátiť na tie justičné orgány s pánom Gustanom. Takže v dnešným dome, ak 14.9. uvidíme. Takže tak. Sem jako cizí host v tomhletom divném světě, bojuju o život a sedím v tramvaji. Prosil jsem o milost, oni mi řekli, dobrá, jděte, přelezl jsem plot, další mě čekají. Co to staneš? Urobíme. Tak to dáš. Tak to dáš. Toto je ten spodok. Áno, spodok. Musíš tak. Áno. Do toho zarazíš, osadíš. Tak. Hej. Je postní neděle a majestátné ticho. V hradišském kostele si pán Bůh nadspal břicho a v dobrém rozmaru nazval mě vlastním synem, pak jsme se opili erárním mešním vínem. Vyhrá, to je stabilné. Ne, to vydrží. Vedec na to nemá. Urobíš takú fotku spoločnú? No, takže dneska bol krutý deň, ťažký, ale vyhodili sme eseťaka, vlastne Mark, to, čo zakladal tú agentúru reklamnú, hej, sme ho prvýkrát po dlhej dobe videl, že čo to je platiť reálne tie účty, čo ako pokuty a takto. No a teraz toto sme boli v parlamente, tuto je parlament, hej, parlament. Ó, tak to musíme, pán Šipoš, vy ste odborník na marketing. A ja vás žiadam, pán Hrkov, jak sa vám to páči toto? Pekné, nie? Viete, aká je vaša chyba? No. Ja, počkajte. Áno. A nebudete povedať na hlas? Pán Šipoš, poďte sem. Pán Šipoš. Ale raz to možno príde, čo? Ne, že ja som iba odkazal, že vlastným chybám, nech sa aj prevenuje. Aha, ale... Čo je tvoja chyba? Že mám slabý krk. Že na čo budeš tať ďalšieho? Stále on chce po tie krky chytať to, čo mu povedal, že? No, takže dokončíme. Videli ste, pán Šipoš išiel, najväčší marketingový mák od pána Matoviča. Tak. A chcel som, aby mi povedal, že čo si o to myslí, ne? Strátil. Hej. Lebo vieš, o čo tu ide. Vyvien, kde si? Vyviem. A to lebo tak uteká? No, tu o čo ide? Vy ste tu boli na dni otvorených dverí, ty aj ty. No. A videli ste, že takéto one boli vo vnútri. Áno. Vo vnútri tu boli. Priamo vo vnútri. A my ste nemali možnosť ísť dovnútra si dať takýto stolík na deň otvorených dverí. My ste nemali možnosť takýto stolík si dať ani ku vchodu, ani dovnútra na deň otvorených dverí, kde bol Mistrík, kde bol plagáty Mala Čaputová, všetci tam boli, hej? Bulgár. Tak. Takže zase. A naviac, ja dneska nemôžem ani do parlamentu vstupovať, hej? Uh-huh. Čiže ja nemôžem ani tých poslancov, iba tu môžem byť pred vchodom a naháňať ich tu, dajme tomu, nemôžem s nimi byť v styku, hej? Hoď som novinár, sa venujem novinárskej práci. Áno, áno, hej. Tak oni by povedali, že ty si robíš to politickú... Ale oni by povedali, že ty si robíš politickú kampaň, keď tu chodíš do parlamentu, hej? A ty oni si nerobili? Oni si robili. A o to horšie, to sú poslanci Národnej rady. Ale nie priamo. Presne tak, hej? Ono je zákon napríklad, že keď je verejné zhromaždenie, že 50 metrov zákonodárneho zboru by si nemal byť. Hej? Lenže to nie je verejné zhromaždenie, toto je petičný spôsob zbierania podpisov. Hej? No, takže tak. Takže takto tu vidíte, tuto celé. Jo? A toto je na skúšku, hej? Taký bude viac. Ale radšej by som bol, keď sme ešte pozbierali tých poslancov. Hej? Toto je prakticky na zber určený, keď budeme chodiť po Slovensku. Včera vlastne ešte toto sa skladali strana Spolu a dneska my. Ale máme historický úspech. Máme historický úspech v tom, že stranu Spolu sme vyhnali pred brány parlamentu. Včera už tu boli, jak psi sa tu skladali, hej? Mm-hmm. Tak my. Že hadov sme vyhnali z parlamentu a pozrite sa, už nerobia tlačovku spolu tlačovkové miestnosti. Ale tie mladé spolupušky, mladé pušky spolu,
už sú tuto na prahu parlamentu, tuto sme ich vyhnali, vidíte? Jedna akcia v parlamente a nejde to poriadok. Žiadna spolu v tlačovkovej miestnosti, ne? A dneska sme vyhnali šéfa BBDO, zakladateľa najskorumpovanejšej organizácie na Slovensku s názvom Zastavme korupciu, hej? A každého tak vyženieme ako. Čo? Tak. My máme byť vonku, budú všetci vonku. Čo? Takto budú, takto to bude. Takto môže byť. Takže ideme otestovať rozloženie. Lebo ja ani na balkón nemôžem ísť. Ne. S kamerou nie. Jakže nie? Na balkón s kamerou nie? Som novinár. Len pán Guzman tomu nerozumie. Ústavný súd naposledy potvrdil nálezom. A dokonca teraz dali ako najvýznamnejší nález ústavného súdu. Pred dvoma týždňami dali na web najvýznamnejší nález v mojej kauze. Dobre. Nebo to je experiment, že či by ma pustili na balkón. Čo? Dobre. Tak ide sa pozrieť na dom pana Guzmana, že či už založil okna. Ideme pozrieť na dom pana Guzmana. Potom uvidíte videjko dom pana Guzmana, či založil okna už. Že ide sa pozrieť na dom pana Guzmana, či už založil okna, tie šuko drahé. Hej, tuto vedľa, čak ja už na bol niekoľkokrát. Ideme pozrieť robotníkov. Nebudem chodiť tu, budem chodiť mu po stavbe. No. Nech si to rozmyslí, viete ako. Čo? Môžete, ja som z toho sa preveriť. Môžete ísť ako návšteva dovnútra, aj na balkón môžete ísť. Ale ako novinár nemôžem. Ako iba novinár nemôžete ísť. Toto je zaujímavé. To je zaujímavé. Dobre, akreditácia je asi niečo iné ako... Ale... Ale do Európskeho parlamentu môžem, na Európsky súd môžem, ma púšťajú, jediný parlament slovenský ma nepúšťa, rozumiete? Ako, ne? No však dobre, to ja si vybavím. Idem pozrieť Guzmanov dom, aktualizáciu zakladania okien idem pozrieť, na Guzmanov dom idem pozrieť. Tak aj bude sranda. Jaj, kúrnik, raz sa tu dostaneme. Neviem, či ako dvere prežijú, alebo prídeme ako zvolení zástupcovia, alebo vybraní z ľudu. A nemôžem povedať ako, lebo potom by mi už zakázali vôbec chodiť, viete. Idem. Dovi. Guzmanov dom. Takže ideme pozrieť na dom pana Guzmana. Naposledy tam boli rozložené okna drahé. Kúrnik, tí vaši poslanci, to je niečo hrozné. Ja som volil iba štýlom na šťastu. Aha, dobré. Takže ideme pozrieť na dom pana Guzmana. Pozri sa, okna, to sú najdrahšie okna, blue screen, tu len okna museli stať, len okna museli stať takých 300 000 eur na ten dom. To je šéf Národnej rady, ako kancelár. Vidíte? Dobrý, tu sa pracuje. To sú práce v plnom prúde, čo? No. Že dobré okna, šuko. Perfekt. Je tu pán Guzman? Guzmana hľadáme. Není tu. A chodí sa chce zem takedy? Chodí. Bo teraz sa boli na rovne radne, ani tam není. No. Tak prídeme zajtra potom. Dneska bol? Dneska nebol vôbec? Bol? Dobre, tak prídeme zajtra. Dobre, ďaká. Dobre. Krásne okna. To sú špička okna. Pozri toto montáž. To je bomba. Že dobre namontované okna. Že kvalitná montáž. No. Tak to sú tie najlepšie šuko okna, aj pásky, dobre, všetko pozerám. Ja to moc okna nerozumiem. No je dobre. A čo robíte, betóny? Nie, schody. Přelezl jsem plot, na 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 na. Přelezl jsem plot, na na. Přelezl jsem plot, na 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 na. Přelezl jsem plot, na na na.